Ja vás vítam pri dnešnom ďalšom dieli Dýchej slovo. Texty dnešnej nedele nám ponúkajú zaujímavý pohľad na uzdravenie i slobodu, ktoré sú človeku darované cez poslušnosť slovu. V úryvku od Lukáša čítame príbeh stretnutia Ježiša a mužov, ktorí trpia, a to nielen chorobom, malomocenstvom, ale aj dôsledkami, ktoré táto choroba so sebou nesie. Ako napríklad život na okraji spoločnosti. Ježiš je na ceste do Jeruzalema a prechádza pomedzi Samáriu a Galileu. Oproti mu ide 10 malomocných mužov, ktorí kričia, vyjadrujú nahlas svoju prosbu. Vidia v Ježišovi niekoho, o kom vedia, možno z počutia, že je to ten, kto im pomôže a kto ich neodmietne. Na svoju hlasitú prosbu dostávajú odpoveď, ktorú asi nečakali. Ježiš ich posiela, aby sa išli ukázať kňazom. Znie to ako dosť nezmyselná ponuka. Majú ísť na miesto, kde normálne malomocní, teda nečistí, nechodia. Ich situácia je tak zúfalá, že ani neprotestujú a idú. Vlastne nemajú čo stratiť. Je to pre nich viacej ako nemať nič a tak zariskujú. Ako cestou idú, je uzdravené ich telo. Pokračujú v ceste ďalej. To, o čo prosili, aj dostali. Majú zdravé telo. Iba jeden z nich je vnímavý a všimol si čosi viac. Všimol si daru, ktorý dostal. Niekedy vidíme viac, že sme chorí, vidíme, čo nefunguje, ale prehliadame malé uzdravenia, ktoré sa v našom živote odohrávajú, prehliadame dary a ideme si svojou cestou ďalej. Vnímavosť na dar je začiatkom pre skutočné uzdravenie, pre uzdravenie vzťahu. Iba jeden z 10 očistených si všimol daru a pocítil potrebu vyhľadať darcu. Pocítil vďačnosť voči niekomu konkrétnemu a za niečo konkrétne. Vďačnosť. Tu začína vzťah a teda aj skutočné uzdravenie, celkové uzdravenie. Uzdravenie, ktoré dáva, obnovuje dôveru v Boha. Nejde tu len o to, že uzdravený bude žiť o pár rokov naviac. Mení sa niečo fundamentálne v jeho živote. Vďačnosť rozšíruje srdce a vytvára v ňom miesto pre radosť. Keď sme vďační, dávame voľný priechod, aby nami mohol prúdiť život. Vďačnosť je ako voda, ktorá osvieži a postupne vracia život tam, kde vyhasína. Má potenciál oživovať. Neprichádza len tak sama, ale je viazaná na niekoho a niečo. Je vlastne synonymom vzťahu. Keď sme vďační, otvárame sa pre vzťah, kde sa v nás prebudí prirodzená túžba dávať. Cez spontánnu štedrosť obnovíme v sebe cirkuláciu niečoho, prečo sme boli stvorení, a to je komunikácia lásky. Lásky, ktorá nie je abstraktná, ale veľmi konkrétna. Keď sa Samaritán vráti k Ježišovi, aby prejavil vďačnosť, v stretnutí s ním vidí i seba samého inak. Stretáva seba samého ako toho, kto je milovaný, chcený. Cíti sa milovaný a prijatý, a až tu je ten moment skutočného celkového uzdravenia. Až tu, v osobnom stretnutí s Kristom, ktorý mu ukáže, že Boh je starostlivý a môže sa k nemu obratiť, je naozaj uzdravený. Choď, tvoja viera ťa uzdravila. Obráť sa k Bohu, nebuď slepý na to, že Boh sa stará. Paradox je, že to bol Samaritán, teda povedzme neveriaci. On to pochopil a pocítil a odpovedá na dar, tí ostatní veriaci, tzv. Profesionáli, k tomu nejak nedošli.
Ježišova otázka: tí 9 sú kde? A tak je možno na mieste si položiť otázku: som vnímavý či vnímavá na dary či uzdravenia v mojom živote? Čo vďačnosť? Je naozaj žitá a živá? Oživuje a uzdravuje? Obracia moje srdce k Bohu? Prajem vám peknú, pokojnú nedeľu.